No, ideme sa pozrieť. A o tomto je to komorovanie. Stiahnuť všetky včelky zo všetkých rámikov, tam, kde majú byť. Hej. Stiahnuť ich na tie 3-4 rámiky. Tie krajné sú prázdne. Všetko je stiahnuté do tých komorovačiek. Jo? Dva krajné stiahnuté. Presne tak, jak to má byť. Takže spokojný. Včelky môžu makať. Ahojte.